Takže čo videla, dneska som tu s Luky. Čaves. A dneska sme nechali rozmraznúť vodu a nechali sme tam asi 4 hodiny. A celú vodu sme dali preč a teraz sa s tým môžeme krútiť, bysídy. A máme tam cent. A ešte sa s tým dá čo urobiť. A to je vyťahnuť celý ten ľad. What the fuck? A práve vám expert ukáže, ako sa to mrazí. Dobre, tak ideme na to. Takže prvé, čo potrebujeme, je taká miska. To je prvý krok. A ako ďalšie je urobiť vodu. Práve to nás čaká pes, tak ideme na... Takže máme tu vodu a teraz sa ide dať do chladničky a máme tu prevamačku. A nemá sa to dávať do chladničky, má sa to dávať do mrazničky. No to docela veľký bordel. A treba tam nechať na 4 hodiny. Alebo viac. Takže to by bolo všetko, dajte like, dajte odber, dajte dislike, keď sa vám to páčilo a čau. A potom vám vznikne toto, vlastne budete to mať v miske a keď to chcete vybrať, tak musíte dať nejakú malú dieru a musíte to opatrne vybrať, aby nič nevypuklo. A môžete tam dať hociakú vec, alebo môžete tam dať tú proste misku, dať do toho nejakú vec, naplniť to vodou, dať do mrazničky a bude to tam nejaká vec. My sme to skúšali s hračkou takou, ale to sme... Ale sa to pomaly dostápa. No, sa to pomaly dostápa, už sa dáva vodu. Takže my to ideme nejak zmraziť a čau. Čau.